Myslíte si, že akékoľvek sklo patrí do zeleného kontajnera? Do modrého zasa všetko z papiera. Nie je to pravda. Hoci Slováci recyklujú už nejaký ten piatok, stále sa dopúšťajú chýb a niektorý odpad vôbec netriedia. Organizácia zodpovednosti výrobcov Envipak organizuje od jesene viacero vzdelávacích a propagačných aktivít. Úlohou Envipaku je aj školiť a preto sme prišli vlastne Popračanov vyškoliť o tom, ako majú správne triediť odpad, ako majú netvoriť ten odpad a hlavne prišli sme ich upozorniť aj za to, že občan za to, že vytriedí ten odpad, tak on za to neplatí. Pripravili veľkú interaktívnu vzdelávaciu kampaň zameranú na materské a základné školy. Dôležité je začať školiť deti, pretože deti vlastne prenášajú tieto myšlienky potom aj na svojich rodičov, na dospelých, na babku, na detka a takto sa vlastne učí celá rodina. My to ma netriedíme. Ja si myslím, že my triedíme. Dávame všetko len do jedného koša a potom oni to príde brandner a potom to roztriedia oni. Aj v škole triedíme odpad a snažíme zachrániť životné prostredie. Hlavným cieľom Envipaku je najmä posunúť odpadovú gramotnosť a zmeniť myslenie ľudí v prospech prírody. Popračania sú niekde na tej strednej priečke v rámci Slovenska, to znamená netriedia ten odpad ani najhoršie, ani najlepšie. Veľa vývozov sa možno vykonáva aj zbytočne a to je kvôli tomu, že ľudia nie sú zvyknutí niektoré odpady zošliapnúť, teda zmenšiť ich objem, či sú to kartonové krabice alebo hlavne plastové fľaše. Zákon o odpadoch priniesol 4 základné farby kontajnerov. Žltá je určená na plasty, modrá na papier, zelená na sklo, červená na kovy. Častejším chýbam, ktoré ľudia robia, je napríklad, že ľudia vyhadzujú plienky do papierového odpadu, vôbec to tam nepatrí. Patrí to do zmesového komunálneho odpadu, pretože tá plienka má svoj obsah a keby sa vysypal v podstate do tej papierovej nádoby, tak by spôsobil veľkú škodu. Ďalej ľudia hádzajú do papierových kontajnerov napríklad odpice, masné papiere a papier sa má triediť suchý a čistý. V čom trošku zaostávame, tak určite je to čistota tých druhotných surovín, pretože treba si uvedomiť, že tieto suroviny triedia potom následne ľudia na triediacej linke v našom závode. Každý Slovák ročne vyprodukuje v priemere 320 kg komunálneho odpadu, z čoho iba necelých 10% sa úspešne využije ako druhotná surovina. Západné krajiny vyprodukujú na jedného obyvateľa podstatne viac, ale zase viacej triedia. Nie v produkcii odpadu, ale práve v tej separácii a v tej recyklácii. Tam sú naše obrovské rezervy. Hlavným cieľom je zvýšiť mieru recyklácie a znížiť množstvo odpadu končiaceho na skládkach, kde je Slovensko na chvoste Európy. Už v tej energetike sa chceme posunúť ďalej a to je využívať tento vytriedený odpad na energetické spracovanie. A toto je cesta, ktorou sa bude uberať Poprad a samozrejme verím, že aj Slovensko, Európa a celý svet. Separovaním sa zníži objem komunálneho odpadu, za ktorý platíme. Taktiež má to aj estetický dopad a chránime tým aj životné prostredie.